Vidíš, a ja furt rozmýšľam, ako dám mikrovlnku. Dobrý nápad do máš takej odpozené? poličky. No môžeš si, ja to filmujem. Aha. Aby sme videli. Aj myčka. Myčka. Myčka? Asi. Alebo práčka. Je to Myčka. myčka. A to je na tom nachytené. To babinky takéto sme vyrábali u nás v robote. Tieto dávkovače. Áno. No. Aj postielka pre malú Ninu, pozrite. Vždy sú krásne. Krásna kúpelka.